Presne. Aj medzi bratmi môže byť rôzna politická orientácia. Dvaja bratia teda sa stretli a jeden hovorí druhému, prosím, pekne, ja tomu nerozumiem. Ja som bol v povstaní a mám neustále problémy s politike a s politikmi a so zamestnávateľmi. A ty si bol v Hlinkovej strane a postupuješ v robote ako keby nič. Ako je to možné? No a ten mu vysvetlí, no to je tak, že do dotazníka si ja píšem, môj brat bol v povstaní. A ty si do svojho dotazníka píšeš, môj brat bol v Hlinkovej strane. No jasné. Tak ako po vojne prišla nejaká staršia pani na úrad a starostovi sa pozdravila na stráž. A on povedal, ale tetuška, teraz sú už iné časy. A ona povedala, časy sú iné, ale vy ste stále ten istý.